Maťo, v prvom rade gratulácia k výhre 4-3 nad reprezentáciou. Z tvojho pohľadu ako hráča, ako si vnímal túto výzvu ísť si zahrať proti reprezentácie? Tak ono to je vždycky motivácia ísť proti v podstate výberu Slovenska. Ale ja si myslím, že sme aj podali dobrý výkon, aj samozrejme reprezentácia nebola slabá, určite nie, ale my sme si plnili to, čo sme si pred zápasom povedali. Snažili sme sa brániť poctivo, do breakov ísť, potom v niektorých fázach sme určite mali aj dobre držanie lopty v okolí superovej polky teda. Ten výsledok podľa mňa bol taký, tá remiza bola pre obidve mužstva zaslúžená, penalty sú už iba lotéria, to všetci vieme. Ty si v podstate rozhodol ten zápas, pretože v tej tretej sérii si zobral tú loptu. Cítil si nejaké napätie alebo nejaký stres, alebo si presne vedel, kam to kopneš? Tak to keby išlo o niečo, tak asi by som to cítil, ale povedzme si na rovinu, že bol to hodový zápas, keď si to takto vezmeme, lebo všetci, nielen naša reprezentácia, ale aj my sme hrali naposledy, niektorí, ktorí hrajú v Rakúsku, možno o mesiac. Mesiac nehrali a ostatní 2 mesiace, takže to bolo všetko jeho kondícii a podľa mňa, keby sme všetci boli v plnej kondícii, tak my, hodoví hráči, čo to hrávame, len tak cez týždeň by sme nevládali a prehrali by sme asi suverénnejšie. Takže to nám hralo trošku aj do karát. Martin, ešte raz gratulácia k víťazstvu a veľa zdaru do ďalších zápasov. Ďakujem.